Na kúpeľnom námestí sa opäť zišli domáci, ale aj kúpeľní hostia, ktorí si prišli vychutnať kúsok predvianočnej atmosféry počas rozsvecovania sviec na veľkom adventnom venci. Druhá svieca sa rozsvecuje na druhú tzv. Bronzovú adventnú nedeľu a volá sa Viera. V centre mesta sa tak opäť zišli všetci tí, ktorí majú radi adventné obdobie a vychutnávajú si každoročne jeho čaro. Už je zvykom, že pri každom akte rozsvecovania je aj krátky program. Túto adventnú nedeľu zneli na námestí piesne Vicky Tarabovej z nedalekej obce Dolná Poruba a sviecu rozsvietili riaditeľky základnej a materskej školy Mariana Horilová a Lídia Pažitková. Ja toto vianočné obdobie trávim tiež s vierou, že v budúcnosti, ako verím, že všetky deti sú dobré, tak aj v budúcnosti budú všetci dospelí ľudia dobrí. Dúfam, že to takto bude v budúcnosti. Som rada, že v tomto predvianočnom období aj my ako dospelí trošku zabudneme na ten predvianočný stres, to upratovanie, pečenie a že sa vieme takto spolu zísť a stretnúť sa možno so známymi priateľmi, prehovoriť milé, pekné slovo. A som rada, že ste aj vy prišli v tento deň a spolu si tu zapálime druhú adventnú sviečku. Je to znak toho, že ľudia majú stále lásku v srdiečku, majú sa radi a hlavne v tomto období si to vedia aj týmto spôsobom, týmito milými stretnutiami dať najavo. Našia deti hravé, prvý mraz, maluje ich tváre, lievajú si ako vločky svetlom. Nech nás sneží, šepkajú medzi sebou, to pokrie nás snehom celé nebo. Žiariš líp viac než na stromčeku svetlom. Veľmi dobre sa mi spievalo, akože bola veľmi zima, ešte stále sa trošku zohrievam, ale veľmi dobre, sú to takí dobrí ľudia a to potom tak srší von. Ako sa vy pripravujete, alebo aj vaša rodina, na krásne sviatky, ktoré prídu, a to sú Vianoce? Zatiaľ je to stále také hektické, priznám sa, že aj so školou máme ešte stále veľa vecí, ale inak sa snažíme tak v pokoji, že si v kľude sadneme, spravíme si nejaké medovníčky, upečieme a takto. Takže dúfam, že už ten ďalší týždeň bude taký naozaj taký pokojný a ozdobíme stromček potom, takže len tak v rámci rodiny. Čo by ste popriali obyvateľom Trenčanských Teplíc? Hlavne takú radosť, takú úprimnú, takú zo srdca, aby si tak užili tento čas aj spoločne teda s rodinami, alebo aj keď s rodinami nemôžu byť, tak nech si tak užijú taký pokoj a ozaj takú radosť.